A drope dvaja, Krista. Piče! Si povedal, že išiel na B, podri, kde je ty kokot! Jebe ti, ja som povedal v drope. Drop hore. On počúvaj, sprava zľava, ty kokot, naraz! Jebe im! Jeden je hore, druhý je v smoku, ty kokot. Kámo, to je asi čisté. Dvaja sú tu. Čisté, ty kokot, ja vás zajebem. Bude tu bomba aj. Prešli long, ty kokot! Je mi zle! Ja sa utupím v izbe... Ja sa nájdem do nosa, ty kokot, tú magnéziu. Dropu vyšiel ten. Okej, idem na. Ostaň na tej dlhej niekde. Bočné ide Matrix. Keby idú za mnou, tak vyhráme kolo. Dáš píču. Tak to stiahol celá skončí. Držte hubu! On tam centrálna držal pri... Chlapci môj, to je kokot. Dal mi z prvej. Hlavu mi dal z prvej! Aha, podri sa. Ďalší tu bol. Ja... Čo ti... Main jeden. On je na tej spavne, šupi, na tej spavne! Tak ty, Erik. Ježiš, jasné, že červená, bože. Červená, okej. Takže 25 na červenú a tichých 5 na zelenú. Padla čierna. Gratulujem, Erik, prišiel som o 30 €. Uí! Mal by som ísť do piče all in na červenú. Cítime to? All in na červenú. Bexo, si tu? Bex, si tu? Povedz farbu. Bex. Povedz farbu, červená alebo čierna. 140 €. Idem dať 140 € na nejakú farbu, povedz si na nejakú. Ej, kámo, to je jaká halus, ale predtým padla 14 Nedám kilo. a teraz padlo hneď vedľa toho 20. No čo, kurva mač. Padla čierna. Dávaj, platí si sú. Padla znovu čierna, ty kokot, chápeš? Čo ti jebe? To takto sa dá, ty kokot? To si robíš srandu? Ty kokot, to mi je ako normálne na piču. Musím dať... All-in zelená. Oni hovoria all-in zelená. Dám 10 $ na zelenú, kámo. Si taký istý? All-in zelená. Daj liter na nulu, kápo, praje. No. To čo sa stalo? Ok, nechám to tak. Na niečo som klikol, ľudia, nechtiac. Nechám to tak, ale nechám to tak, mám piči. Je tam 35 €. Neviem, na čo som klikol. Ja som na nejakú pičovinu klikol a mne to rozhádzalo randomne, takže nechám to tak. Možno to vyjde, možno to vyjde. Červená. 34? Hneď vedľa! Robí si srandu, nie 14. Mám? 13. Mám? Mám! Ty kokot! Vyhra 175, choď do piče! Robí si srandu? 14, červená mi to vyhrala. Mám 3 kg, choď do piče. Kurva, 3 kg, bro. 95 a 5 na zelenú, kápo. Ok, Aleš, ja ťa zajebem, jak prehráme, ťa zajebem, dobre? Takže stop lag, hej? Ty kokot, chlapci, ale... Že let's go, ale si prejebal práve. Ale si úplne jemný na hlavu. Black, kápo. Jaký pán? To je aj pre nás výhra, som povedal, nie? Takže koľko si povedal? 69. Clear! Do piče 70, kurva. Do... Boha! Bože! Malo byť 69, to bude prehra, chápeš? Kvôli tomu. 2 alebo 3, 2 alebo 3, 2 alebo 3, 2 alebo 3. Prosím. 13. Musíme hitnúť. Hit. Daj mi 9. Či 8, ty kokot. 8, 8. Prečo som povedal daj mi 9? Ona mi dala tú 9. Ok, tichý 15. Bove. 2. Ok, daj mi 9 a dám double, ok? Daj mi 9 a dám double. Ty kokot, to je piči. 100% zoberiem 10. Daj mi 9 pre výhru. Suka, daj mi 9. Daj mi 9. Jop. Dneska sa mi zasa prehráva dneska, ok. Hi LCV. Merry Christmas. Robí si srandu. Daj mi 7, ináč idem do piče. Ty kurva vyjebana. Ty skurva... Ona mi zožrala 30 €, okej? Zožrala. Ona mi odjebala 30 € aj z ruku, ty kokot. 50, teraz to bude výhra ľudia, 50, dávam 50, mám piči. 6, znovu, robí si srandu. Vydávajte standby kokotiniek, ona... Ok, desinu, a poď.
10. That's family. Robíš si srandu! What do you want from me? Thank you for playing. Jak sa aj toto podarilo vyskladať, ty So kokot? silly, OCB. Čo ti jebe, to sme hen tak prejebali. Ty kokot. Prehrali sme veľa her po sebe, divaj sa, čo idem spraviť. Hodíte tutovka. A hrám Blackjack. Práve som dal 100 € na Blackjack. Idem vyhrať. Počkaj. Dobre, Kalvi, dobrú noc, ahoj. Ešte neviem. Dobrú. Ja som to hitol! Hit, good luck, player 18, not bad. Oh! What would you like to know for that one? Ty kokot! Čo ti jebe? Stand dealer has 19. Sorry, player, dealer wins. Good luck next time. Thank you for playing. Yep. A takto sme dohrali, chlapci, dneska.